Tešíš sa zobrať si králíka? Myslíš toho zajaca? Hej? Dobre, tak ideme. Uvidíme, kto je rýchly. Tam ty, alebo my. Uvidíme, zajac alebo ty. Uvidíme, kto bude rýchly. Dobre. Nie zajac, alebo ja, ale ten ujo, čo je zajaca. No. No, alebo ja, a ja som zajac. No. No a uvidíme, kto je rýchly. Dobre, my sme spolu chorí, takže vy ste to nevedeli, ale jeden ujo a dcera chce zajaca ako my. No, nechciac zavolali nejakej tete, čo sme my zavolali, že by sme dostali do zajaca a budeme asi o 4:00 prídu, ale my ideme skoršie, hejže. A dostaneme toho zajaca, hejže. Jo, teší sa? A je tam len jedný zajac. Hej, jeden. Dobre. Skočí zajac No. z krabici. Nevyskočí. Ideme rýchlo. Lidl. Ty sa veľmi asi tešíš, hejže? Nekonečne. Dobre. Zajac, papa, mrku. Tak. Ešte kapustu. Jak vieš? Dobre. Už ideme dlho, hej? Veľmi dlho. Co? Koľko je to? 0? Áno, 0. Toto. 7. 7. 2. Toto. Kasa. Toto. 0. 0. Toto. 9. Toto. 2. Toto. Kasa. Toto. 0. Toto. 9. 4. A teraz prečítaj tak rýchlo. 0, 7, 2, KS, 0, 9, 2, KS, 0, 9, 4. Easy peasy. Už ideme po zajaca. Ideme po zajaca. Si šťastný? Jo. Čup. Kubo. Hej? Jo. Jaké krásne. Ale my ideme po zajaca. To sú kačky. Jaké krásne kačičky. Ale aké tu sú? Máme zajaca. No. Jo.